Oni z teba spravili kríša? Hej, hej, hej. Okamžite idem dole. Nech si na tie svoje somariny nájdu iného somára. Jo, Lídka, Lídka, ale však nechaj tak, no. Však nepotrebujeme si pohnevať aj Emila, ne? No, už dosť, že sa naše mamky hadajú. Čo? A kvôli čomu? Však kvôli nám. No, moja mama si myslí, že si bars emancipovaná. No. Ale to, hádam, nie je problém. No a tvoja mama si o mne myslí, že som neschopný trubíroch, ktorý nemá vlastnú hlavu. A toto máš odkiaľ? Tak bol som doma a počul som ich. Bože, oni sú hrozné. Jedna aj druhá. Lídka, že ja by som najradšej bol, keby sme sa odsťahovali. No a odišli, hej, do tej našej familie. A ja... Prepáč. Ja viem, že to zle vyznelo. Dosť. Naozaj mi nebolo jedno, že si strávil noc v base. Bežela som za tebou hneď, ako mi Ďoďo povedal o tej razí. Ale také ti ospravedlnenie. Nie, pozri, ja som sa tiež správal hlúpo. Vieš, myslel som si, že sú ti tie veci okolo majetku prednejšie, a tak som sa zatiaľ. Zmierený? Nevydáš sa za Mikitu? Inak to, čo ti hovoril Šimon, myslíš, že to bol bluf, alebo naozaj niečo na nás má? Vyzerá to tak, že Šimon na nás naozaj niečo má. A čo? Neviem. Ale myslím, že je čas prejsť na nejaký legálny spôsob obživy. Prejdeme. A ešte mám jednu podmienku. Nebudem súhlasiť so svadbou, kým všetkým nepovieš, že končíme s pašovaním. V poriadku. Zvolám poradu a spolu im to vysvetlíme. Bude to ťažké, ale ja už mám celého tohto cirkusu plné zuby.